A tie častice vlastne ovplyvňujú vlastnosti týchto contrails, ale sú aj dôležité vlastne tu na Zemi, kde ovplyvňujú vlastne životné prostredie aj zdravie nás v blízkosti letísk. A mojou úlohou dnes je trocha povedať o tom, ako sa tieto častice merajú. A je to vlastne téma, na ktorej som pracoval viac ako 10 rokov ako doktorand, postdoc, vedúci výskum a teraz ako nezávislý konzultant. No a najprv sa pozrieme do minulosti. Neviem, či niekto z vás zažil prvú generáciu lietadiel, ktoré dýmili, takto ako treba to na tom slajde vľavo. No a to bol veľký problém, pretože tento dým vlastne znižoval viditeľnosť na letiskách, ľudia sa sťažovali na ten bordel, čo padal vlastne na autá, na domy. No a tak začali regulovať takou metódou, že merali vlastne ten dym takým papierikom a sa pozerali, že ako ten papierik stmavne. Môj kolega z ČVU to nazýva papírkový kouřomnier, tak úplne krásne. Ale tento kouřomnier nám nepovie vôbec nič o tom, koľko tam tých častíc vlastne je. Dneska porovnávajú ten švajčiarsky systém s dvoma ďalšími, jeden americký a jeden európsky. No a keď traja merajú to isté, väčšinou to nie je to isté a to sa vlastne ukázalo. No takže tá úloha bola dostať tie systémy nejak bližšie k sebe, aby merali vlastne to isté. A to bol celkom zaujímavý a celkom komplexný proces. A ja som tam na tej fotke, neviem, či ma niekto spoznal dneska, štvrtý zľava. Takže boli z toho zaujímavé články a tá spolupráca s ESA Technics funguje dodnes. No a keď sme to už vlastne mali metódu hotovú, bola ďalšia úloha zbierať dáta na rôznych iných motoroch, rôznych iných miestach. A pre mňa najväčšia alebo najzaujímavejšia bola aktivita testovanie švajčiarskych vládnych špeciálov. Tie vládne špeciály sú troška menšie než tie americké. To sú malé business jety, ale ja som asi jediný Slovák, čo bol na palube všetkých troch švajčiarskych vládnych špeciálov. Sice len na Zemi, ale predsa len to sa počíta. No tento dolný, ten Pilatus PC24, neviem, či niekto pozná, to je švajčiarska firma. Oni ho už predali medzičasom, k tomu sa viaže zaujímavá historka, prečo. Možno to bude čas po tom prípive. Má to biologický dôvod. No, ale každopádne tie dáta poslúžili k tomu, že my sme vlastne spolupracovali s technickými komisiami vo svete a vlastne potom prišiel úspech vo forme svetového nového emisného štandardu, ktorý vlastne prijal vlastne v OSN v roku 2020 a od minulého roka všetky nové motory, ktoré sa vyrábajú pre komerčné lietadlá, musia prejsť certifikáciou na tieto častice, ktoré my nazývame non-volatile particulate matter, čo sú vlastne tie uhlíkové nanočastice. A tým vlastne nám prispievajú aj k databáze, že vlastne môžeme lepšie modelovať tie častice, ktoré vlastne sa disperzujú vlastne okolo letísk, aj v atmosfére a tým vlastne môžeme